Tak a teraz sa ideme pozrieť na hodinu, tak mám materiály prvej C, ktorú vyučuje pán učiteľ Majerský. Skúste mi, pán učiteľ, povedať, čo takýto predmet obsahuje. Obsahom predmetu je hlavne oboznámiť našich žiakov, konkrétne inštalatérov, s jednotlivými materiálmi, ktoré sa využívajú v stavebníctve a ich odbore. Ja sa zepriežam v kameniu. A idem tento predmet? Snažím sa. Snažím sa. A idem tento predmet. Dobre, ďakujem vám za čas a ja sa ešte opýtam študenta nejakého. Volám sa Eduard Michalko, mám 17 rokov a študujem odbor inštalátor. K tomuto predmetu, čo vyučuje pán učiteľ Majerský, hovoríš čo? Je to celkom zaujímavý predmet, je to celkom dobrý. A učebné metódy pána učiteľa Majerského? No, pán učiteľ Majerský učí celkom dobré. Učivo vysvetľuje tak... Rozumne? No, aj zreteľne tak vysvetľuje. Čo hovorí? Ja mu nerozumiem! Dobre, nebudem ťa ďalej trápiť, ďakujem ti za tvoj čas. A my sa môžeme presunúť opäť do ďalšej triedy. Tak, a teraz sa ideme pozrieť na predmet odborné kreslenie, ktoré opäť vyučuje pani učiteľka Bittnerová k 3. C. Dobrý deň. Už som tady zas. Chcel si sa tu asi opýtať niečo však? No, bolo by prečo. Je to odborné kreslenie pre inštalatérov, takže vlastne oni sa tu opäť učia čítať výkresy, technickú dokumentáciu. Čítaj toto tu. Dobre. Na základe ktorej by vlastne boli schopní vykonávať všetky potrebné práce v stavbe. To znamená zdravotechnika, ústredné vykurovanie, vedenie plynu a všetky rozvody. Takže oni sú síce tretiaci, mali sme teraz, skončili sme taký tematický celok ústredné vykurovanie, no ale mali by už vedieť čítať vlastne skoro všetky výkresy. Takže, čo sa týka stavby. Tento predmet je čisto iba pre inštalatérov. Odborné kreslenie je čisto hlavne pre inštalatérov. Dobre, ďakujeme. Prosím. A my sa teraz ešte opýtame nejakého študenta, čo hovorí na tento predmet. Takže, skúsenom na začiatok predmet. Dobre. Počkaj ešte. Na začiatok sa vám skúsim predstaviť a povedať, aký odbor študuješ. Volám sa Matias Marek Piatak, študujem odbor inštalatér. Dobre, skús mi povedať, čo to máš na tých papieroch tu. Mám schému zapojenia kotla ústredného kúrenia. Rozumieš tomu, hej? Áno. A pani učiteľka? Ako učí? Dobre. Pani učiteľka výborne učí. Dobre. Ďakujem ti za svoj čas. A my ideme do ďalšej triedy. Nachádzame sa v našej školskej telocvični. Máme zastupujúcu učiteľku, pani Valintovú. Daj to ešte raz. Niekop do lopty! Dobre, o toho máme to, myslím. Máme to. Pani učiteľka, ja mám nás pár otázok o tom, ako sa vám učiteľovi učiteľovi páči telesná škola. Ešte raz? Can I go one time? Ako sa vám páči telesná výchova ako zastupujúcemu učiteľovi? Aha, ďakujem. Dobre, je to výborné, že si poslúchajú, cvičia, ako sú... Môžeme vidieť. Ja si myslím, že dobre, fajn. A pri volejbale sa cítite bezpečne? Samozrejme, že áno. Dobre, ja keď začnem kričať, ja začnem kašľať. No dobre. Teraz si idem opýtať pár otázok žiaka. Skús sa nám predstaviť a povedať, aký odbor študuješ na našej škole. Volám sa Pavol Kopčák, študujem na SOŠT Technickej Starej Ľubovni inštalatéra. Telesnú mám celkom veľmi rád, dá sa to, celkom máme tu zatiaľ dobré podmienky na telesnú. A ešte povedz na pani učiteľku Balintovú niečo. Pani učiteľka Balintová, to je jedna úžasná osoba, ktorá dokáže všetko naučiť, všetko vie. A proste každý to má rád, tak keď chcete ju spoznať, príde tu. A telesná je ako ide? Telesná ide veľmi dobre, mám telesnú veľmi rád. Som taký športový tým. Nie, tebe, nie. Aha, nie. To sa musíte aj opýtať.
máte odpoveď. Ale ty ako hodnotíš? Hodnotím ako, ako pani učiteľku. Beha zatiaľ veľmi dobre s nami, ak je trošku podvádza, lebo beha len dve kolečka na miesto štyroch. To si zapíšem. Ale ináč volejbal, ešte som mi nevedel hrať, ale dúfam, že uvidíme. Ale myslím si, že bude to dobre. Dobre, ďakujem za tvoj čas. Ideme sa pozrieť na hodinu matematiky 1. C. Dobrý. Dobrý. Dobrý deň, dobrý deň, dobrý, dobrý, dobrý deň. Poď trošku na bok, kde si mi odpíšu. Poď nešam trošku. Joj, idem tam. Máme tu pána učiteľa matematiky. Ja si Dušan. Majerského, z roku som sa rád opýtal pár otázok. By som začal napríklad otázkou, čo práve preberáte tu v prvom C. Momentálne je to vynímanie pred zátvorku. Trošku sme si pomohli pri písaní poznámok textom vo Worde. No a za chvíľku ideme na príklad. A ide im to? Samozrejme, musí. 150 plus minus 2? 9. Dobre, to poďme sa teraz opýtať žiakov, pár otázok. Skúš sa nám zatiaľ predstaviť. Volám sa Matúš Medved, som z Plaviča, mám 16 rokov a chodím toto na školu. Dobre, teraz môžeme vrátiť k matematike. Skús mi povedať, či tomu rozumieš? Rozumiem tomu. Ja neviem už. Dobre. Pán učiteľ tam gestikuluje. Názor na pána učiteľa. Pohodne je, pán učiteľ. Čisto? Dobre, nebudem ti rád si zdraviť, ďakujem ti pekne za tvoj čas. Zvolili sme sa pre triedu pána majstra Stesňaka, ktorý má na našej škole na starosti inštalatérov. Poďme sa pozrieť, čo dneska robia. Dobrý. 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 Čo je? A ty tu raja králi, ja som vykal Balthazar. Pán majster, skúste nám povedať, čo obsahuje deň na praxi inštalatéra na našej škole. Žiaci, keď prídu ráno na odbornú prax, sú poznamení s danou témou. Napríklad pre dnešný deň máme tému montáž umývadiel, kuchynských drezov a WC. To znamená, že im vysvetlím, ako sa správne montuje dá sa povedať umývadlo, kuchynský dres a WC. To znamená, že musí vedieť správne namontovať, v akej výške má byť umývadlo. Musí vedieť namontovať sifón pod umývadlo a taktiež prívod vody. To znamená, že medzi tým mu ukážem aj montáž batérie, či je to batéria na stena alebo stojančiková. Takže mu ukážem, ako sa správne montuje batéria, či dodržiava ten správny postup pri montáži. A potom napríklad robíme, dá sa povedať, pripojenie vody, že či tá batéria je správne namontovaná, či voda tečie alebo netečie. To znamená, že kontrolujem, že či žiak to správne urobil, či dodržiaval ten správny postup, či je to urobené, ak sa hovorí OK. Dobre, ďakujem pekne a my sa ešte opýtame niečo nejakého študenta. Skús sa nám na začiatok predstaviť. Tá, ja sa volám zase za Miška, som inštalátor. Budem, keď vyštudujem, no. Skús nám povedať, čo ste dneska robili na praxi, alebo čo vás čaká ešte na praxi. No, tá dneska sme prebrali aj s rúrkami, sme robili medenými. Ale ideme na novú tému, pripojenie umývadla, drezu, vecka, tak. A učebné metódy pána majstra? Á, výborné, dobre sa. Opatú, tam to opatá vedia, opatú.
že ako ja to chytím toho, že aspoň teď... Spokojne, ne? Spokojne. Ďakujeme pekne. A ja ďakujem. A my sa môžeme presunúť do ďalšej triedy. Dobre.